Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu a na mojom kanáli Kryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o Bitcoine a o menšom takom update, skrz toho, že nie som si plne istý, že ti budem môcť robiť cez víkend nejaké videá. Ak bude tam nejaký priestor na update, tak určite by som spravil update skrz toho, že Bitcoin vyzerá tak všeliako, ale stále máme tam nejaké dobré supportové hodnoty, ktoré proste potrebuje Bitcoin udržať. Čiže ďakujem vám veľmi pekne, že podporujete tento kanál, že prichádzate na tento kanál, lajkujete, zdieľate, šerujete a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin, čo robí Bitcoin. Ako si môžete všimnúť, na 12 hodinovke lížeme ten extrémne dôležitý hodnotu $43,100, pod ktorú nechceme prepadnúť. Zatiaľ nám ostáva ešte 20 minút a potom ešte ďalšia sviečka na to, aby sme nezatvárali dnes a ani zajtra práve na týchto daných hodnotách. Bude sa nám otvárať S&P 500, čiže S&P 500, ak získa, alebo teda ak chytí nejaké pozitívum a následne začne stúpať smerom hore, môžeme sa odrážať od tejto danej hodnoty. Zatiaľ ale jednoznačne vidno, že sme odrážaní práve 200-kou, alebo teda už sme pod 200-kou EMA-kou a takisto sa nevieme dostať nad 50-ku. Ďalšie úrovne rezistencie, ak by sme zažili nejaký pump up, tak určite netreba proste byť nejaký ultra bull, blázon a tak ďalej. Skôr sa pozerajte a hlavne teda, keď tradujete na hodnoty a mali by ste vedieť o tých daných hodnotách, 45 000 bude 21 a potom ďalšia hodnota je 45 600. To sú hodnoty, ktoré nás môžu držať a môžeme sa od nich odrážať smerom dole. Zatiaľ teda, ako si môžete všimnúť podľa price akcie, to vyzerá tak skôr negatívnejšie. Ako som hovoril, máme tu ešte nejaké supportové hodnoty, ale extrémne dôležitá hodnota nie je ani tá spodná línia. Čo sa týka tej spodnej línie 200 na 12 hodinovke, tá sedí na hodnote $41,700, ale extrémne dôležitá je práve tá 43 100. Toto je oveľa dôležitejší level ako tá 41 700. Skrz toho, že potom ukážem vám na daily, že kvôli čomu je to taký veľmi dôležitý level. Čo sa týka indikátorov, indikátory takisto nevyzerajú nejako príliš veľmi zaujímavo, alebo že by sme mali mať nejaký bull push, ale upozorňujem, hej, otvorí sa na market do tretej S&P 500, čiže ak S&P 500 dokáže potiahnuť sa smerom hore, následne by sme mohli získať aj trošička pozitíva do Bitcoinu. Čo ja tu ale vidím trošička negatívnejšie, aspoň zatiaľ teda na tejto 12-hodinovej sviečke sme boli odmietnutí, RSI-ko je už v Berizóne, ale čakáme ešte na túto červenú líniu. Čiže stále máme tu možnosť a priestor na otočenie, ale potrebujeme udržať tú hodnotu $43,100. Je to veľmi dôležité. Stochastic RSI pod 20-kou nie je to príliš najpríjemnejšia vec, ale už sa aspoň otočili a sú nasmerované smerom hore, ale potrebujú sa dostať nad hodnotu 20-ky čím skôr, tým lepšie, aby sme tu nemali spôsobovaný väčší tlak smerom dole. Čo sa týka VT Cross nám už naznačuje, že ten push a ten progres smerom hore a ten bullish moment, to bullish momentum sme stratili, keďže sme už v bearish zóne, čiže zatiaľ teda nám nejako príliš tá Bitcoin konferencia nepomáha. Čo sú celkovo, neviem či dobré dáta, hej, dobré dáta budú, ak sa nám teda otočia bíci, lebo ako si môžete všimnúť, jednoznačne ADX nám poukazuje jednu vec, že sme plne pod kontrolou medveďov a bíci aspoň sú už teda v neutrálnej hodnote, ale ADX nám stúpa smerom hore. Toto nie je dobrá vec, ak to ostane v takom istom setupe. Keby stúpalo ADX a naraz spolu s BEAC-mi, vtedy by to bola pozitívna vec, vtedy by sme mali určite odrazenie. Ale BEAC-i sa tu musia čím skôr otočiť, lebo proste medvede, oni zažijú menšie vyklesávania a následne, keď sa otočia smerom dohora, tak to bude pád možno až na hodnoty cez $41,000. Čiže to určite nechceme. Zatiaľ sa nám tu noja bude lámať chlieb na tejto a hlavne teda myslím si, že na ďalšie 12 v sviečke. Myslím si, že máme práve ešte dnes na to, aby sme sa mohli odraziť, alebo teda dnešok je ten deň, kedy sa chceme odraziť, lebo cez víkend, hej, víkendy sú slabé volume, hej, viacero veci sa tam dejú, viacero manipulácií, takýchto všelijakých vecí sa tam vie udiať, čiže bolo by úplne najideálnejšie, ak by sme sa odrazili práve od tejto danej hodnoty. A tu je ten dôkaz toho, že prečo sa potrebujeme čím skôr a tým rýchlejšie odraziť práve od tejto danej hodnoty $43,000, $43,056 práve na daily closing basis, čiže potrebujeme, aby sviečka nezatvárala práve pod touto danou hodnotou. My môžeme wicknúť na $42,542, ale aby táto denná sviečka, ktorá bude zatvárať o 12 hodin a 16 minút, aby nezatvárala pod hodnotou $43,000, lebo potom, hej, jednoznačne aj ten setup tu vyzerá skôr taký trošička negatívnejší, EMA 21 bude tlačiť
cenu Bitcoinu smerom dole, máme tú supportovú hodnotu, čiže prakticky tu nám máme jednoznačný ukazovateľ, hej. Čo sa týka nejakého longu, skôr by som si počkal, možno príde ešte nejaká testovačka, teraz je to dosť extrémne nebezpečnejšie, minimálne skrz toho, že sa blíži víkend, ja cez víkendy nie príliš veľmi rád tradujem, ale jednoznačne ja si skôr teda počkám, že či príde nejaké jasné odrazenie a prerazenie 21 a následne skôr využiť nejaký ten tradík od 44 250 po 45 po 45 600, než teraz radšej predbiehať market. Po prípade nastúpiť do long pozície pri 43 000 s tým, že môžeme sa tam odraziť, ale veľmi tesná stopka, lebo toto je fakt, že zóna a hodnota, ktorú si môžete všimnúť, že potrebujeme sa tu odraziť. Čo sa týka daily chartu, tu navidíme takisto na RSI-ku odmietnutie, stochastik RSI plne vo vyklesávaní, minimálne aj na 12 hodinovke, aj na daily, to vôbec, ale že vôbec nevyzerá tak, ako keby vôbec nemali chuť byť si to tu odrážať. Čiže čo sa môže veľmi jednoducho a veľmi rýchlo stať, je, že proste stratíme túto hodnotu 30-ky a následne sa môžeme pozerať na zhruba nejaké vyklesanie až na hodnoty 39 500 dolárov a tu nás som aj na to upozorňoval vo včerajšom alebo predvčerajšom livestreame, že je to taká kritická hodnota, kedy tu na bol market trošička pozitívnejší, hej, ten celkovo sentiment bol veľmi pozitívny, ale následne stráta a naspäť vracačka do tohto daného trojuholníku, tu nám sa môžu zlomiť aj tí, čo boli extrémne pozitívne naladení tu na a tu nám môžu byť veľmi frustrovaní a môžu z tej frustrácie odpredávať a spôsobovať práve väčší tlak, než to bolo predtým, hej, keďže tu nás sme mali jednoznačne stále sme podporovali, odrážali sa od tejto danej zóny a tu nás sa nevyplnil ten target, ten measurement, ktorý by sme mali mať. Čiže toto môže spôsobiť obrovskú vlnu negativity a takéto únavy z marketu, čo je úplne normálne a prirodzené, keďže my sme stále ešte v nejakom tom väčšom timeframe v downe, hej, prakticky nič sa tam za dlhé týždne nezmenilo, máme tu nejaký postupný flag, postupné stúpanie, ale sú to veľmi kritické a dôležité hodnoty, aby sme ich teda aj udržali. Čo sa týka weekly, ako si môžete všimnúť, tak weekly minimálne, čo sa týka price akcie, nevyzerá najúžasnejšie. Zatiaľ teda, hej, aj tu na tomto leveli vidno tú 40, necelú 43 tisícku. Rezistencia je 48 tisíc dolárov, to isté na daily, to isté na weekly. Zatiaľ teda tu máme, čo je pozitívne na weekly, je, že aspoň sme si spravili nejaký ten vyšší high, než ten predchádzajúci. Čiže tu nás sme mali posledný high, následne low máme na hodnote 37 tisíc dolárov a máme vyšší high, než ten predchádzajúci, ale teraz je extrémne dôležité, aby sme si udržali na týždennej báze práve tento low. Nemôžeme, určite nemôžeme prepadnúť nižšie než pod hodnoty zhruba nejakých 37 700 dolárov, lebo proste to nás bude hnať na 30 tisícku a možno teoreticky ešte aj nižšie, ale na to si ešte nejaký ten týždeň počkáme. Čiže zatiaľ sme teda nedokázali nejaké bláznostvo a šialenstvo a máme tu pekné náznaky, čo sa týka Bitcoinu, ale zatiaľ teda stále odmietnuté jednou poslednou najväčšou rezistenciou. Čo sa týka trojdňovky, na trojdňovke si môžete všimnúť, kde sú také tie rezistencie, ak by nastal ten prepad cez 40, necelú 43 tisícku, brzda 49 100, ale skôr by som sa pozeral práve na tie 38 tisíc, 39 tisíc dolárov, ale to až bude po prekonaní práve tejto danej hodnoty 43 tisícky. Čiže prepad sa 43 tisícku, naspäť na spodnú hodnotu 39 500 dolárov. Neviem, že či nás udrží práve tá stovka. Hej. Je tu stovka, hej, 41 700, môže to byť nejaká odrazová zóna. Je dobré, ak si budete uvedomovať, že je tu táto daná línia, ale príliš veľmi by som sa na ňu nespoliehal skrz toho, že ten sentiment bude veľmi už naštrbený. A ako viete, hej, market je riadený emóciami. Čiže, ako som hovoril, S&P 500 bude otvárať už o nedlhou nejakú hodinku aj niečo. Bolo by dobré, ak by teda neboli vo vyklesávaní. Teoreticky, hej, oni budú otvárať sviečku, môžu otvoriť napríklad na hodnote 4400 bodov, ale musia tam mať jednoznačný odraz, aby to pomohlo Bitcoinu. Čiže úplne najideálnejšie by bolo, ak by boli vstúpania, ak by sa začali odrážať. Zatiaľ teda sú presne na tej rovine 200-ky, takisto S&P 500 a celkovo tradičný market nevyzerá úplne najlákavejšie a najcukrikovejšie. Čiže treba si na to dávať bacha.
bude to mať dopad a stále ako vidno, má to proste dopad aj na náš market. Zatiaľ, čo sa týka štvorhodinovky, hej, tá 40, 43 tisícka, 42, 700 môžu byť nejaké wiki a odrazy, čiže bacha na tú price action, ale štvorhodinovka je plne bearish na všetkých jedných indikátorov. Sice sú tu nejaké známky otáčania, ale plne bearish. Stochastic RSI na štvorhodinovke sa aspoň dostáva z toho daného levelu, ale zatiaľ, hej, keď udržíme, myslím si, že keď udržíme dneska tú danú hodnotu 43 tisícky, 42 700-ky, tak cez víkend sa zase môžeme plieskať niekde, mať nejaké menšie volume, hej, možno sa hádzať na hodnoty 45 tisícky, 45 600-ky, ale musíme dnes udržať. Proste dnes je fakt, že kritický deň pre Bitcoin, aby sme nezažili nejaké obrovské vyklesanie a tým pádom strata tejto 43 tisícky môže spôsobiť to, že praskneme aj cez ten daný trojuholník, ktorý sme niekedy dávnejšie proste držali. Čiže treba si dávať bacha v tomto danom markete. Fakt je to také všelijaké, čo sa týka tradu. Upozorňujem vás, berte čo najviac tradeov, hej, netreba sa pozerať na nejaké šialené percentá. Myslím si, že tento market práve teraz v takej situácii, ako je, nie je vhodný na to, aby ste očakávali nejaké stovky, tisícky percent, či už spotradujete, alebo tradujete na páku. Myslím si, že teraz je práve ten daný market, kedy môžeme využívať menšie profity, keďže tu máme stále volatilitu, niektoré coiny sú vo vyklesávaní alebo vstúpaní, pri páke je vám to úplne jedno, že či to ide smerom dole alebo smerom hore, len musíte zvoliť presnú stratégiu, aby ste určili ten trend, v ktorom trendujú tie dané coiny. Zatiaľ teda, vďaka tomu, že Bitcoin bol dnes odrazený prakticky od tej hodnoty 21 na 12 hodinovke, tak následne kompletne každý jeden, alebo skoro každý jeden coin je vo väčšom vyklesávaní. Čiže toto by bolo videjko na dnes, len také upozorňujúce videjko. Pozrite si livestream, tam som rozobral trošička viac Bitcoin. A ďalší update by mal byť teda až v pondelok, minimálne teda z kanclu. Uvidím, že či teraz stihnem livestream a budem mať energiu na livestream. Ak nie, tak sa livestream udeje až v útorok pre všetkých, ale dúfam, že to stihnem v pondelok. Zatiaľ teda vám prajem pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.